Bol som skvelý futbalista, ale aj tak som z rania zarobil ledva na kávu. Ale práve vďaka športu som sa dokázal presadiť v podnikaní a dnes zarábam 20 000 eur mesačne a o takomto príjme sa mi ako futbalistovi ani nesnívalo. Ak ťa ešte len čaká budovanie svojej kariéry a príjmov, poviem ti, čo som zo športu aplikoval ja v podnikaní a kvôli čomu sa mi podarilo uspieť. Keď sme prehrali zápas, mal som deň na to, aby som sa z toho spamätal. Na druhý deň som už myslel len na ten ďalší a ako ho vyhráme. Vďaka tomu viem pracovať pod tlakom a zachovať si chladnú hlavu. Tréningy boli za každého počasia s bolestivou svalovicou či soplíkom. Keď sa mi nechcelo a flakal som to, na ďalšom zápase som sedel na lavičke. To ma naučilo disciplíne aj v biznise. Makám za každých okolností, nie len keď mám náladu. Ak som neaplikoval, čo tréner povedal, sedel som na lavičke. Preto konštruktívnu spätnú väzbu okamžite zapájam. Keď som sa ocitol na lavičke, neutápal som sa v lútosti, ale makal som ešte tvrdšie, aby som ukázal, že na to mám. Pomohlo mi to byť mentálne odolnejší a nestrácať vieru, ktorú som využil najmä pri kariérnych poklesoch. Od malička nám tréner ukazoval a menil stratégie podľa súpera alebo zloženia tímu. Strategické myslenie dnes využívam denne a uvedomujem si, že stratégia, ktorá bola úspešná včera, už dnes nemusí fungovať. Najväčší makač prvý prichádza a posledný odchádza.